pokračovanie. Tu ani nechcem vedieť, čo sa dialo. Znova svetlo. To je guláš na posteli, kde vlastne nemôže byť, takže spacifikujeme toho malého krpca a ideme robiť kávičku mamine, tatinovi, mne. Takže som sa rozhodla, že si spravím koláčik, takže spravím si aj koláčik, lebo koláčik nesmie chýbať, chcel som sladké, budem mať sladké. Zalejem kávičku rodičom, idem odniesť. Zatiaľ ja sa tu miešam a normálne elixír robím z toho koláča, ale tak, no. Potom dokončujem vlastne sebe kávu, kým čakám, samozrejme vylejem, lebo tak není možné, aby som ja niečo nezašpinila. Fajnotka, normálne odporúčam. Aj toto je zelený koláč. Tu sa normálne tepujem gauč, ktorý aj tak bude špinavý. Samozrejme dávam maskaru, lebo ide sa von, ale ja von nejdem bez maskary. Tu sa mi odtrhol lechet, takže pekne lepíme naspäť. Ešte dáme ústa, lebo sa nudím sa. A už ideme do zberného dvoru odniesť a už máme naložené. V Hormachu sme boli. Idem sa baliť k babke, lebo sú tam trhy, tak samozrejme idem. Tu máte nové flash veci, čo hádžem a balím a nebalím a všetko. Proste, čo vidím, to dám. By the way, strašne random bude toto video, len ja fakt neviem, čo tu mám hovoriť. Takže proste bum. Ako, neviem čo dodať, ako strašne veľa vecí si berem, ja viem, len tak to neovplyvníme, proste ja sa overpackujem a to je vec o mne, ktorá je veľmi známa, takže samozrejme oblečko nesmie chýbať a plišák pekne zabalíme a ešte kabelôčka na cestu, pekne všetko potrebujeme, pohážeme túto flip, vlastne ideme, aby proste niečo sa stalo, navoňakujeme, voda, zapneme, dáme pusinu gulášovi, aby vedel, že ho stále mám rada. A už sa ide. Už sme v Šenkviciach. Tu sme boli, Ema Drobno som videla, ty kokos, úplne úžasný koncert. Akože, výborný. A tu sa už prezlečem do pyžamka. Spravím si tú večernú skincare. By the way, odtrhli sa mi nechty. Ja neviem, jak sa to stalo, proste odleteli mi z ruky. Neviem. Zle si dávam lepidlo, ja neviem, asi tutoriály budem viac kúkať, lebo mne to nejde. Samozrejme skincare, ako som hovorila, pekne sa namažem, nech voniam, niečo spravím s vlasmi, ale akože nikdy mi to úplne nevychádza, takže vždy sa iba modlím, že niečo dobre sa z toho vytoto, lebo ako to, čo sa mi deje s vlasmi niekedy. Tu ešte niečo porobím večer, čo musím. Businesswoman, normálne sa cítim. A samozrejme dobrú nocku, užívajte noc, I guess. Bye!